Pavlinček. Rok modri. Ešte trenéri zapasia s tejpami, takže chvíľku to potrvá. Ale Jakuba Hajníka už máme, myslím, v rohu. Áno. Chalani si čenžli rohy. Tak, a máme dobre, už aj Jakuba Batmanského. Borci pripravení. A môžeme ísť na to. Začína nám prvé kolo. Úvodný low kick od Jakuba Hajníka. Zápasníci z Ostravy vidím. Už zo skúsenosti aj proti mojomu borcovi. Áno, tam sú strašne šikovní chalani. Veľmi šikovní chalani, vyzápasení. A aj keď mu teraz zadný zápačik prešiel. Pokus ostrh. Podarený. Od Matfalského vydarený pokus ostrh. Zápasník zo Žiliny tlačí sa na pletivo, bude snažiť sa vstávať po ňom. Naopak Batfalský mu bere priestor. Čestnota, hej. Naopak Batfalský mu bere priestor pri tej klietke, aby sa tam nemohol tak jednoducho dostať hore. Áno. Opäť pozícia halfguard. Pekne pripravení sú tí chalani. Áno, áno. Vidíš, že klasicky odrobená robota aj v stand-upe, aj kvalitné takedowny, aj vidím kontrola na zemi, veľmi rozumná, neponahľajú sa. Je to také MMA-karské jiu-jitsu. Presne, presne. Zavreté, tesné. Tak však potrebuješ to jiu-jitsu na tie kontroly vlastne tých pozícií, áno, preto aby si mohol udierať. Tam ti to otvára strašne veľa možností, je to trošku iné. Pekne prehod do full montu. Pokus o pretočenie, ale nevydarený pokus a končí v beku. A myslím, že tam má aj zatiahnuté. Nemá to ešte až tak dobre chytené, to škrtenie. Ale pomaličky sa dostáva do tej ideálnej pozícii pre to škrtenie. Nie, perfektne tam vytlačil bradu Hajník a ubránil pokus o čouk. Batfalský tam pekne pracuje, aj s tými háčikmi, aj s tou kontrolou cez tie ruky. Opäť je tam pokus o škrtenie. A opäť ubránený Jakubom Hajníkom. Batfalský sa celý čas snaží o to zavretie toho takzvaného rear naked choke. A vyzerá to tak, že je koniec. Tak. Veľmi pekná práca. Jakub Batfalský víťaz na submission rear naked choke. Prijal silný úder, nepobláznil sa, stiahol to na zem, ukontroloval, dostal sa do pozície, obišiel. Jeden pokus, druhý pokus, na tretí sa to podarilo. Niekedy máš údivuje, jak títo chalani napríklad z Ostravy sú tak pekne takticky pripravení, že nešalejú v tých zápasoch, snažia sa dodržovať tie taktické pokyny toho trénera, počúvajú ho. Myslím si, že perfektné. Veľmi dobre pripravení. Áno, ukazuje to vlastne už aj tú skúsenosť, lebo tí chalani naozaj majú už viac zápasov. Tak tá česká liga trošku bola skôr, jak tá slovenská, tým pádom už tí chalani sú tam viac zapasení na vyšším leveli, ale díky tomu teraz máme získava, že tak skúsení borci zápasia s našimi skúsenými borcami. Tomáš Vojtela, to dopadne... Tomáš Vilišiš, Martial Arts Academy versus Roman Hudec. A či už to dopadne tak, alebo tak, či naši borci získajú veľké skúsenosti a tým pádom ich level ide hore. Presne tak, ťažké zápasy borcov posúvajú hore. Áno. Donútia ich trošku sa... Hlavne o to ide v tej amatérskej líge, že by sme otvorili si novú vlnu zápasníkov, ktorá nabere skúsenosti už nejak bola kedy, že išli chalani sa mlátiť, ale presne pripravení, natrénovaní, vyzapasení a keď vstupujú do tej profi kariéry a díky práve Mamalu a tejto amatérskej líge budú mať kvalitne pripravených borcov, veľmi skúsených, ktorí budú vedieť prebíjať sa na tej profi kariére, či to je na lokálnej scéne, či na už na svetovej.